sme riadili vlak. Aha, tu nás poliali hasiči. A tu sme riadili loď. Bola paráda, keď sme lietali s balónom. Vidíte to? Na tom obraze sa niečo hýbe. Teraz zažijete dobrodružstva, o ktorých ste doteraz len čítali v knihách. Vitajte v Narnii. Ak máš od 7 do 12 rokov, pozývame ťa na denný letný tábor, ktorý sa bude konať v areáli Komenského od 18. do 23. júla. Pre teba máme perfektný program. Dostaneš vlastné tričko, šiltovku a na záver skvelý dáček. Ak máš 13 rokov a viac, mám pre teba super správu. Môžeš sa prihlásiť ako dobrovoľný animátor a ísť s nami na chatu. Čaká tam na teba super 50 animátorov a k tomu úplne nové atrakcie. Hry, Divadlá, tance, štafety, turnaje, oblievačka, výlet, podplavovka, štvorkolky, šermiary, vodné atrakcie piknik na záver. a kopec prekvapení. Stratilo sa 7 lordov. So 7 mečmi. Našou úlohou je ich nájsť. S vašou pomocou pozývame práve teba, pretože aj ty si výnimočný. Tak živí výnimočne.